Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska tu máme takéto Dubaj bombonieru, potom tu máme taký Dubaj cake a nakoniec tu budeme mať pocky. Som tu dneska aj s Dominou. Čaute ľudia. Čím začneme? Začneme s týmito pralinkami. Môžeme. Ideme to ochutnať. Takže počkaj. Či to je? Takže vyzerá to nejak takto. Keď to otvoríme, no to takto. Keď to otvoríte. No, ochutnaj. Čo povieš na to? Koľko? 10? Koľko dáva z 10? 9,5. 9,5. Na to poviem ja. Normálna čokoláda s pistáciovým krémom. Ja dám tomu 8,5 z 10. Tomuto. Kto? Takže ideme na tento dubajský cake. Spravím ho na kameru. Takže bude to vyzerá tiež nejak takto. Čo to je? Ochutnaj. Čo povieš na to? Také chrumkavé mi to príde. Chrumkavé. Ten krém, nie? Koľko dávaš? Pripadá mi to trocha slané. 7,5 z 10 dáme tomuto. Ja. A teraz tu máme tieto poky. To sú také tyčinky. Ochutnáme toto. Ale ochutnaj. No. Čo povieš? Tak keby bez chuti. To sú White chocolate. cookies, krém. Celka chuchýtame ako. 6 z 10. Dávame tomuto poky. Ja 7. Takže toto bola naša dubajská ochutnávka. A čujte sa na nové videá. Čaute. Čaute.